Hello, it's me. No servus, tu som dostal, dívaj sa, dneska do nové bitevkársky deň Kremlin. Chlapci, devčatá od Meryho, oproti vidíme aj chybiel v Minotaurovi. Každopádne, Mary s jeho Kremlom, no tak na toto sa normálne tešitkujem, pretože... Jak som dokumentoval práve GKčko, a úplne celý spokojný a šťastný, že mi idú replaye, tak rýchlo musím nakomentovať aj zbytek, lebo sa mi zase replaye stratia. Jak je to nová verzia hry, ja neviem, či to ten Wargaming povolil alebo nepovolil, alebo ešte to ide. A ešte to tá hra netuší, že tam je nový update na servery. A každopádne na Kremla sa hodne teším. Kremlinke došiel do hry. Ja si to pamätám, ježiš, to bola šupa, ale to je pravda. Jako, jak dojde niečo ruské do hry, je to okamžite, fakt sa to dá nazvať OP, pretože Kremlin došiel jak nome plávajúci Terminátor. To bola loď, ktorá proste vydržala na čumák, palubu tomu nepenetruješ. Ty kokos, delá to má jak šialené. Tie sústely, ktoré to dávalo na 15 km vzdialenosti, to boli doslova vypínačky čohokoľvek, ale úplne že čohokoľvek. Ja si pamätám, ja som v tej dobe hral Rankedy. Zobral som Kremlina a ja som normálne, a teraz sa priznám, vyjazdil Rank 1 asi na 5 účtoch. To bolo... Mňa to tak strašne bavilo. Úplne ma to bavilo, že proste s tým Kremlom si sa proste... Aj na tejto mape, na ktorej sa hrávajú pravidelne Rankedy, normálne si vošiel, kámo, a to si len... Namieril, vystrelil na rilovci, no je vypína lode, to bolo neuveriteľné. Tebe nevedeli skoro nič spraviť, bože môj, to boli časy. Odvtedy sa Kremlin trošku zmenil, trošku dosť. Všetci nadávali, že má strašne prebustené v podstate protilietadlovú palbu, že má brutálnu, pretože do tej doby kráľoval samozrejme Kremlin, teda protilietadlovej palbe samozrejme kráľovala Montana z bitevek. A to nebol žiadny akože Thunder z Baražu a podobne. Že by rovno prvý bol chybiel, vážne, v tom Minotaurovi. No, dobre, ešte že ho nestihol. Hneď takto bratovrá žiadny súboj, okamžite hneď z fleku, no pekne. No. A vtedy dostal, tuším, prvý nerf dostal na vydrž, alebo HPčka sekundárnych batérie celého toho akože sekundári buildu, že to má moc veľa HPček, aby sa to ľahšie dalo ničiť. To bol tuším taký prvý. A potom tie ďalšie, ani neviem, či boli oficiálne alebo neboli, ale viem, že sa mu hodne zhoršila disperzia. To bolo dopomer na tej 9, na ten pomerne meký, takže... Ale sústrel super. A chudá Kremlin dnes už nie je to, čo býval predtým, ako určite. A jak som komentoval to Gekačko, že Gekačko pri starých sekundári buildoch, keď to niekto videl zahrať, tak to bola proste paráda. A Kremlin predtým to stačilo ísť dopredu. Ooooooo, hyper! Teba to bude boleť. Je to tam. Tak dlho som Kremla nehral spôsobom, že Terminator style. A ja ti mám taký dojem, že normálne si tu asi urobím zoznam. Lebo po včerajšku mám strašnú chuť zahrať Roosevelta tým spôsobom, jak to zahral Lukáš. Dneska som videl to Gekačko zahrané neuveriteľným streleckým spôsobom, pred chvíľkou som to ešte nakomentoval a teraz doslova pozerám, jak ich Mary tlačí dopredu, no... Toto ti bude, kámo, pfú... Tono sa to možno zdá ako chaotické mierenie, ale toto je takéto... To je takéto akože klikačka na shift hore dole a pozeranie sa, kde kto ja, kto čo robí, takže to isté robím aj ja. Takže teraz tak len jediné, čo mi aktuálne nesedí k tomu pohľadu je, že nič nestlačam na klavesnici. Len tu tak sedím, ale nech je to super. Tam pomerne čo? Do hory niekomu? Asi áno. Sme na radare. On pán chybiel má Minotaura s radarom. No jo, tak to je hodné. Fúha. Pekne vyhnutie sa torpedám. Veľce príjemné. Ej. Pekne. To bol Ujo Benson. Benson to nevychytal.
Ja mám taký úplne nepríjemný dojem, až taký nepríjemný pocit v zádech, že on ten Minotaur za chvíľu nebude. Neviem prečo si to myslím, ale mám taký úplne šialený dojem, že Minotaur dlho nebude. A čo tá montanka? Cicka nebola, škoda. Dobre, ale ide na to veľmi dobre, veľmi rozumne, pozor. Minotaur sa nezdá a práve zabil s tým Masashiho, pekne chybil, pekne. Normálne to je double comment toto. Hyper sa tam snaží, Montana dáva broadside a to nebude už vyhľované? Bude, mierne. No ukáž ten sústrel. Ale poď aspoň za 30. O, 26800, OK. Trošku škoda, že nezapadla Citadela, popravde, jako, ale teraz mu tam niekto narval. Ou. Je to tady, práve prichádza ten súboj, ty vole, to budú fajty. No čo, on ma akorát bude mať nabité. Normálne, ty vole. Ešte aj od Montany. Joj, ale no. Ej, no. Ja napísal mu baj, nie. Ja ten chat musím skryť po videu. Tak, toto je moc. Pane Bože. Hneď do toho musím použiť. Ja nemôžem, ako Chybielovi nemám čo, tentokrát by som asi nenadával, pretože keď si pozrieš minimapu, tak Mary je s Kremlom v strede, napravo je Yamato a hore ide Tripit s Buffalom. On fakt s tým Minotaurom, jak ostal pri tom kepe, že pomôže v tom kepe a zabil tam aj Asashiho, no že ťa nemal kam utiecť. Teoreticky si mohol počkať, akože kým niekto vyjde, ale vzhľadom na to, že mu tam odzadu utekla ešte aj Montana, aj Hyper, aj všetci, tak Hyper utekol rovno do prístavu, Montanka odišla dopreč, tak tam nemal veľmi kto za ňo tankovať, to znamená, že tam keby takal na takú tú, ten najlepší moment, že keď bude mať vystrelené, vieš, že vtedy na ňo nabehne, ale keby mal vystrelené Mary, tak tu mal nabité Yamato, Tirpitz a Buffalo, takže Buffalo síce by ho na ranu nedalo, keby nemalo APčka a nikdy na broce to nechytilo, ale ten Tirpitz a Yamato úplne kľudne mohli v prípade dobrého sústrelu. Tuto nahňajú Montanku a inak ani normálne nekomentujem damage, ale divaj sa hore. Jako tá hra sa ešte len v podstate, máme nejakú 8 minútu hry a máme tu už 140 naklepaných, to je pfú. Jako to je štart jak svinia toto. Normálne ich tu vytlačili krásne, ale krásne. Počká si, dobre. No, ja by som to dal asi trošku vyššie, uvidíme či tam on tam dotočí, ale keď dotočí, tak to bude pekná bomba. Paráda. Tak tá bola krásna, pozri sa, 2 kg 158. No tá. A to si ešte nedošiel ani do polovice hry. Ja ti hovorím, jak ti sadne hra, jak ťa to baví s tou loďou. Kokos, to pozerať sa na toto, normálne máš pocit, že tá loď to robí úplne sama. Neskutočné, paráda. Toto sú tie momenty, ktoré v podstate zdobili túto hru dávno predtým. Že keď si vedel, čo máš s tou loďou robiť, tak si bol odmeňovaný každú hru alebo každú druhú. Že si mal niekoľko momentov v tých hrách, presne takých ako teraz. Že si mal fakt dobrý pocit z tej hry, že došiel si, spravil si si svoje a v podstate to už sa teraz tak často nevidí. Report Tirpitz? Čo sa ten chalan chudák zasekol medzi skalami? Ale no tak. Jugumko? Alebo žeby? Žeby, pozri ho. No, 1400. A to si ešte teraz tak hovorím, že vlastne keby bol stihol domlasknúť toho pomerna na začiatku a do toho Benchna by mu bolo vyšlo aj zadné dielo, keďže bol vypustený z torped.
tak ty vole, to mohlo mať normálne ako už o 2 kg navyše v tejto chvíli. Po Jugume ešte stále nemá kto strelať. Ježiš, to je sústrel. Ooooo, hezky. Ooooo, hezky. Ja matko na Minotaura. Tentokrát druhý Minotaur. Fú, mamo, tak ten dostal. Minio tam dostal hneď 30. Zadné delo nevyšlo, lebo ako Minio zašiel, ale... No, 163 kg. V polke hry. Jako, keby tá hra bola skončila už v tomto momente, tak si povie, že tá hra je dobrá, pretože... ako v hra mu vyšla. Enemáci majú ešte 4 lode. Á, lietadlovú loď, tá lietadlovka ani spotnutá nebola. Kičko, Yamato, Minio a Aliaška by tam mali byť. A inak nechápem, kde tomuto týmu asi pokapali lode niekde na druhej strane mapy, pretože tuto chlapci z toho C-čka to tam kompletne vybuchali, vybombili a odišli odtiaľ úplne v pohode. Lietadlovka niekde naľavo. Od nášho Kremla, tak to si to hodne pozriem, jak tam teda toto dopúšťujú, pretože Enemácky, Yamato s Aliaškou sú schopní stať na čumák a niečo podržať, určite obidvaja. Kičko má torpeda, Minotaur má torpeda. A by bylo misotaki, neviem čo to znamená misotaki, asi si pozriem japonský slovník, ale možno niekto, kto to z vás vie, by to mohol napísať do komentára pod video. No čo ten Minotaur? Urobí to isté, čo Minotaur predtým? Jako nemal by. Popravde nemal by, pretože je tam tých lodí strašne, strašne veľa. Jako celý tam sú 4 lode, to nemá šancu pustiť torpeda. A ten Friesland ich tam úplne perfektne svieti, divaj sa na to, neviem, Friesland hore ich svieti, to je tak nepríjemná pozícia, keď ty proste máš, no, máš ten krížnik s tými torpedami a aj napriek tomu, že je to teda minionka, ale má to torpeda a má ich slušné, aj silné, aj s dlhým dosahom a ty nesi schopný tam dosť nepozorovane, pretože vlastne hore ťa svieti Friesland, ktorého ty nevidíš. Jako je to pekný bordel, no. No, tuto pokúšame kíčko trochu. Kíčko po nás. Mary sa rozhodol ísť akože smerom na ký. To robí dobre. Len hore mám taký dem, že mu utekajú ciele enemáci. Samozrejme, ja viem, ako tá hra dopadla, nemôžem vám to povedať, ale... Kíčko otočilo brocaj, lebo torpeda? No ne. Joj, kúsok, ale taký... Normálne, toto byť tak meter doprava na tej lodi, tak by to bola taká bomba, ty vole, tá letadlovka sa už chcela presunúť hore, no tak čo to? No tá šokako inak rýchla, ak svinia. A dáme opravný, poď. To je ona. To je ona, teraz to bude. To bolo. Tá bola krásna. Jaj. No mne sa to tak dobre pozerá, keď bitevka vystrelí. Ježiš, to sú torpeda. Fúha, tak to je iná range na torpeda. Tak díky Wargaming by som povedal v tejto chvíli. Kičko. Počkaj. Ty kokos, normálne som musel vybehnúť von, dúfam, že sa nič neudialo, pretože psi tam hrali serenádu cez plot na niekoho, to kňučali, keby sa niečo stalo, už som strelal, no toto, ty vole. Jaj, to sa dne dialo. Čo tam strieľa? Tam je minionka. Minionka tam je. Stihne ju? Stihol, ale len tak jemne. Tak to je škoda.
To je škoda, to bolo len úplne tesne na prdel. No. Ako 200, 200 doma. A... No, ja by som to dal, akože určite trošku ďalej ten výstrel tentokrát. Myslím, že čelá veži strelať nechceš. Fú, máme to bez healu. Neviem, či tam, neviem, či má na tej lodi pichnutého Kuznecova, aby ho dohiloval. Teraz mám taký dojem, že asi nie, že už by začal. Alebo začínaš po chvíli. Neviem, neviem, kedy je tých posledných pár tisíc, kedy ti to klesne. Tak, to je dobré! Tak, toto bolo úplne super! Ja si celý čas hovorím, vy tomu neuveríte, ale ja si celý čas hovorím, že však viem, že dal 6 killov a viem, že mal double kill a jakým spôsobom, kedy ten double kill príde, však už nemá HPčka. Lol, odpadnem normálne. Urobil úplne presne to, čo je geniálne na konci. Jak vieš, že si proste proti lodi, ktorá ťa nemá šancu doslova, že prestreliť na čumák, tak ako urobiť tento spôsob a vymeniť sa za doklopnutého Minotaura a hlavne dorámované Yamato, ako tu není o čom. Dvojitý úder 6 kilov. Ja si myslím, ako chlapci a devčatá, že ten koniec tuto zrýchlime, nech sa to prebehne replay, blá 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 blá, pretože 3 minútky do konca a niekde je tá letadlovka skovaná na kraji, takže toto im hodne zrýchlim. No ja akože wow. Musím fakt povedať, že 254 s Kremlom a 6 kilov, to je polovica NMAckého týmu. Dovtedy tie killy boli proste... Yugumo tam trafil dvakrát pekne, nikto po nimi nestrelal. Chudák dochybiel a to tam zapadlo, ale akože najkrajšie z celej hry, no tak... Bude vo videu, keď sa uvidí, tak ho pozdravujeme spätne, ale... Tomu bohužiaľ, no nemal tam šancu proti tej zostave, čo bola proti nemu. Každopádne, ako pozri sa, a koniec hry, tá lietadlovka ani nebola spotnutá celú hru. Jak toto dokážu tí ľudia zahrať tak, že ani ich není vidno celú hru. No mám jediný screenshot, som dostal tento, od Maryho. Mary si dokonca ešte plný kampaň, takže super. Ja musím povedať, bolo to zahrané pár dní vzadu ráno, o 6:30. OK, tak skoro? Ty vole, teraz pozerám, keď to hral. Takže ráno treba chodiť hrať hry. OK, vtedy sú takéto dobré hry. Tak neviem, či kvôli tomu chcem ráno vstávať, ale každopádne som rád, že som sa nič nestalo vonku, lebo to nás zakňučalo jedno aj druhé. Asi stretli cez plod neviem, akého iného psa, alebo čo to bolo, ale to bolo strašné. Jak tam zaplakali. A... Asi sa pôjdem pozrieť, či tam náhodou sused neodpadol, alebo susedka. Ale doleteli s vrtiacimi chvostami, tak neviem, asi ma boli volali, keby sa niečo stalo. No každopádne, toto bola brutálna hra. Ja musím povedať, že po tom gekačku, ako tento Kremlin, fúha, no dneska je normálne, že Battleship Day, ja odpadávam úplne už... Toto sú hry, ktoré ti doslova, neviem, ako to máte vy, keď pozeráte ten replay spätne, neviem, či to fakt pretáčate celé, pozeráte celú hru a kúkate len skore, ale... Alebo pozeráte sa fakt len na tú záverečnú obrazovku. Ale ja musím povedať, že jak mi posielate tie replaye, tak mám normálne úplne taký spokojný pocit. Ja to pozerám, jak dobre niekto zahral a to je taký fajn pocit, že tá hra proste je ešte stále v nejakých momentoch dobrá, že tých ľudí to baví a hlavne, že tým ľuďom to ide. To je úplná pecka. Ja musím akože... ja ti poviem tak, za 6 kilov a za ten koniec a ešte aj za to chybiela, merím mu, pošlem kód. Jako, to je hodne pekné. Polovica týmu s double killom na konci. Jako, normálne, Victory, pane, GG, kódik dojde obratom do mailu a keď máte niekto nejaké replaye, kľudne pošlite. Toto je ešte replay z verzie 0.10.2. Ešte stále mi idú, čože house, pretože už je 0.10.3 na serveri, takže... Som taký celkom akože som spokojný, že môžem to nahrať, tak to rýchlo nahrávam. Pokiaľ budete mať vireplay, kľudne to pošlite, ja sa milé rád pozriem na čokoľvek. Viem, že ma to ešte čaká dneska jedna bitevka. A to je celkom prekvapujúce, že to nebude desiatka, takže na to sa teším. A gratulka, to bola super hra, ja sa teším, keď GKčky a Kremlini vyšli úplne super, takže... Klobúk dole páni a dámy, že ste zahrali super a pekne.
A vám ďakujem ostatným za pozeranie a počujeme sa pri nejakom ďalšom videjku, takže ahojte, majte sa pekne a pekný deň všetkým.